Predstavme si, Robčo, že by sme teraz išli robiť sadro kartóny. Čo s týmto vlastne, aké sú tam možno výhody, prečo by som si na takýto stroj zvoliť a kúpiť? Výhody sú v prvom rade také, že výrazne zvýšenie produktivity a efektivity práce. Ďalšia nesporná výhoda je to, že je to ako akum na rade, hej? Čiže odpadá nám kde zapojiť daný stroj do elektrickej prípojky, čiže môžeme to robiť v horských chatách, alebo teda v nejakých unimobunkách, alebo tam, kde skrátka nie je elektrika. Ja by som ešte možno podotkol, ak môžem. V podstate je tam podávač šrobov, čiže nie je to ako s klasickým skrutkovačom. Nemusíš si vlastne nasadzovať šrobík na hlavičku a v podstate vždy to dáva dole, že toto má automatický podávač. Ďalšou nespornou výhodou je to, že keď je človek vyššie na lešení na rebríku, alebo tam sa stávalo dosť často, že padali skrutky, tuto je to, skrutky sú na páse, čiže tam to odpadá. A povedzme si, že dobre, ideme robiť teraz tie sadrokartóny a ako si to nastavíme presne? Nastavíme si to podľa dĺžky skrutiek, ktoré budeme používať, hej? Čo sa viaže aj na typ sadrokartónovej konštrukcie, ktorá môže byť plechové profily, môžu byť drevené profily, môže byť konštrukcia aj z iných, povedzme kov alebo niečo. Takže podľa toho si volíme typ skrutky a dĺžku skrutky. Aj podľa druhu opláštenia, hej, lebo môže byť konštrukcia opláštená jednoducho 12,5 mm, môže byť dvojplášť a teda. Dobre, my si aj v ďalšom videu potom ukážeme praktickú ukážku tu na sadrokartónu, ktoré máme tu v budove. Tak ukážeme si možno teraz, že aké šroby by sme tam zvolili do toho. Zvolili by sme šroby, keďže máme konštrukciu, ktorá je z oceľových profilov, takže tam stačí dĺžka skrutky 25 mm, skrutky sú na páse, výrobca skrutiek je Knauf. Tak si to, aj dajme si to do toho zásobníka, nech to vidia. Do zásobníka si to posunieme zo spodu, cez výrabok do podávača. To nám to zacvaklo. Teraz vlastne tu máme hrot, takže pozícia skrutky prvej musí byť rovnobežná s pozíciou hrota, to si vieme skontrolovať aj tu vlastne. Toto by som sa bál takto sa do toho pozerať. Je to bezpečné, nemusí sa vôbec báť, lebo je to zabezpečené dotykovým dorazom, čiže to znamená, že pokiaľ ty sa nezaprieš do pevnej steny, tak nič sa nespustí. Čiže keby si teraz akoby stlačil spúšťač, tak vlastne nič sa nebude. Je to bezpečné. Dobre. Každopádne ja tak odporúča sa nosiť okuliare. Určite okuliare. Tu si vieme nadstaviť potom podľa pásu, hej, do hĺbku zapustenia danej skrutky, čo je aj s piktogrammi znázornené. Vlastne tam si to nastavíme tak, aby nám skrutka ani nevytrčala nad sadrokartón, ani nebola príliš hlboko zapustená. Na toto slúži toto kolečko, kde si vieme nadstaviť hĺbku zapustenia skrutky. Dobre, to si potom ukážeme vlastne na tej samotnej konštrukcii. Tam sme robili nejaké skúšobné zapustenia. A v tejto časti videa by to bolo asi všetko, si myslím. Takže ďakujem, Robo, za pomoc. Nie zač. Vítam vás v druhej časti videa, kde si vlastne ukážeme praktickú ukážku, ako použiť tento skrutkovač. Takže, Robčo, nechám to teraz na teba. Ešte som chcel podotknúť, že vlastne tu je taký snímací adaptér, na ktorom sú vlastne tie pásy, a tuto, aby videli zákazníci, že vlastne je tu ten byt, vlastne, ktorý súčasťou balenia sú aj dva náhradné byty, hej, ktoré slúžia na daný typ skrutiek. Čiže zákazník vlastne dostane v cene dve baterky, dostane rýchlo nabíjačku a dostane aj tú praktickú krabicu, z ktorej sme si vyťahovali tento stroj na začiatku. Áno. Tu sú poistné, dve západky poistné, drží nám to celé v hromade. Pozrieme si pozíciu skrutky, daj nástroj do tvoru a skúsime si, vlastne tak to je naznačený profil, hej. Skúsime si pustiť skrutku, či je správne nastavená na zapustenie hĺbky. Nie je to správne. No, hlavička nám zostala kúsok nad sadrokartónom, čiže musíme ešte nastaviť na otočnom koliesku hĺbku zapustenia. Dáme to tak, že dáme ako keby na väčšiu dĺžku skrutky. To vlastne kvôli tomu, aby sme potom vedeli dobre pretmeliť, čo robí, že? Áno. Aby nám, keby ostala v tejto pozícii a pôjdeme špachtlou smerom, tak nám bude písať. No, takže pred prácou je dobre, keď prídeme do daného miesta, pozrieť si stav nabitia akumulátorov, čo sme nespravili predtým a nešiel nám stroj, čiže stlačíme, hej, a ukáže nám počet svietiacich LED diód, že vlastne baterka je nabitá naplno. Aby sme sa potom pri práci nezdržovali. Pozíciu skrutky. Skrutka je nedostatočne zapustená. Keď ideme takto na max, uvidíme, ako na to je. No, teraz je hlboko. To je na maximum. Na maximum, takže povolíme do pár závitov a uvidíme to. Už je to lepšie, ale ešte to je stále hlboko. Takže znova si povolíme. No, už sa to blíži. Takže ešte. A uvidíme teraz.
Teraz je to optimálne. Takže takto máme nastavené a už potom sa nebudeme zdržovať, buď laserom alebo krížovým laserom najlepšie si zvolíme líniu, kde máme schovanú konštrukciu a v ideálnych rozptyloch cca do pol metra si budeme konštrukciu prichytávať skrutkami. Ja ako laik, ktorý si robil doma sadrokartóny, tak tam vidím dobrú výhodu hlavne v tom, že keď robíš v podkroví, šikme vlastne plochy, tak s týmto si to výrazne rýchlejšie zapustíš šroby ako s klasickým skrutkovačom. Je to dosť náročné na manipuláciu, lebo si vždy musíš podať ten šrob na to. Nie, a na tej šikmine aj sa zle volí ten kolný uhol a vlastne tu máš stále, že dá sa robiť, lepšia istota je, keď je dvoma rukami uchopený stroj, ale dá sa v pohode robiť aj jednou rukou. Čiže keď sú nejaké ťažko dostupné miesta, stojíš na rebríku alebo niekde, tak to zvládneš aj jednou rukou. Super, za mňa ako výborný stroj. Takže ďakujeme za praktickú ukážku a tešíme sa na ďalšie video. Nie zač.